Dobrý deň, vítam vás na ďalšej prednáške z cyklu prednášok o modelovaní a simulácii udalostných systémov. V rámci tohto cyklu prednášok sme si definovali vlastný jazyk na vytváranie aplikácií, ktoré pozostávajú z nejakého sledu udalostí, respektíve zo sledu táskov alebo úloh, a na tých úlohách máme definované nejaké udalosti. Tieto sledy udalostí si modelujeme Petriho sieťami a hovoríme si, že tie Petriho siete vlastne slúžia ako akási definícia objektu, s ktorým pracujeme. A podobne ako v objektovom orientovanom programovaní vieme vytvárať inštancie objektov nejakej triedy, tak túto Petriho sieť nazývame proces alebo definícia procesu a vieme si vytvárať inštancie procesov. A samozrejme, keďže chceme aj nejakým spôsobom si pamätať atribúty inštancií, tak máme dátové premenné. A chceme, aby tie úlohy niekto vykonával, tak máme používateľov, čo môžu byť abstraktné entity, môže to byť systém, môžu to byť reálni ľudia, reálne používateľ, ale sú to nejaké objekty. A teraz tie objekty združujeme nejak v roliach. A hovoríme, že kto jednotlivé úlohy v tých procesoch môže vykonávať. Teraz, samozrejme, keby sme chceli byť úplne dôslední, tak by sme si aj tie že si povedali, že dobre, tak keď procesy nahrádzajú objekty a triedy, tak by sme si kľudne mohli povedať, že aj používateľ je akýsi proces. Hej. Zatiaľ to tak nemáme urobené. Ja som slúbil niečo na minulej prednáške, že si spravíme niečo praktické, ale predtým, ako si tie praktické veci spravíme, skúsime nejakým spôsobom brainstormovať, lebo súčasťou toho predmetu by malo byť nielen vás naučiť, že aha, pozrite sa, my sme niečo vymysleli, takto sa to používa a tu je syntax a semantika, toto sa naučte. Nie. To je inžinierske štúdium a v rámci toho inžinierskeho štúdia vy by ste mali ako keby sa naučiť, že a čo keby som si ja chcel spraviť taký jazyk? Aby ste sa naučili rozmýšľať. Častokrát som sa stretol s tým, že ja neviem, niektorí ľudia, aj tí, ktorí ma poznajú bližšie, aj tí, ktorí ma poznajú menej, povede, že čo on vlastne nerozumie tomu, čo hovorí. Hej? A ja na to musím povedať, že áno, je to tak, lebo to vymýšľame. Hej? Čiže vy by ste mali, čiže ten predmet by vám mal podporiť akúsi kreativitu, že čo potrebujem v jazyku, aby som vedel vyjadriť nejaké veci. Áno? A ja som veľmi dlho v živote robil teoretické veci, že matematicky sme študovali nejaké správanie sa Petriho siete, kladli sme si nejaké otázky a snažili sme sa na ne hľadať odpovede. Napríklad, že kedy v Petriho sieti s takýmito inštanciami, ako robíme, keď budeme zdieľať nejaké zdroje, či tam môže nastať nejaké zaciklenie alebo zamrznutie, alebo uviaznutie. Hej, čiže hľadali sme deadlocky. Alebo sme mali, daj mi množinu logov, kde budem mať behy systému, čiže postupnosti spustení jednotlivých prechodov a skús mi k tomu vygenerovať Petriho sieť. Čiže nejaké matematické otázky. Hej? Ale keď chceme vytvoriť praktický jazyk a sme na aplikovanej informatike, čiže mala by byť naša ambícia vymyslieť aj aplikované veci, tak by sme sa mali pýtať, že ako namodelujeme. Preto sa ten predmet volá modelovanie a simulácia udalostných systémov. Lebo by nás mal na... Že ako, čo má ten jazyk mať? Čo má mať... Ale samozrejme, nie je náš cieľ len modelovať konkrétne systémy. Lebo sme na informatike. Nie je to aplikované modelovanie. Je to aplikovaná informatika. Čiže náš cieľ má byť ako keby navrhnúť jazyk, navrhnúť prostriedok, navrhnúť stroj, ktorý nám umožní veci z reálneho života abstraktne modelovať v nejakom jednotnom prostredí. A tým pádom, samozrejme,
keď budete rozmýšľať nad jednotlivými konkrétnymi aplikáciami, čo teraz už aj robíte, lebo používate ten jazyk, ktorý sme vám ukázali, tak budete narážať na veci, ktoré jednoducho neviete tam spraviť. A to je v poriadku. Lebo keď niečo neviem spraviť a vytváram si vlastný jazyk, tak musím rozmýšľať, že... A to je jedna vec, ktorú by som ja bol strašne rád, keby aspoň zo pár ľudí si z toho predmetu zobralo, že... A teraz ako nejakú konkrétnu vec navrhnem? Ako budem riešiť nejakú konkrétnu situáciu? Teraz poviem príklad, hej? Čiže skúsim sa prepnúť, teraz neviem, že či som sa prepol. Čiže povedzme si konkrétna situácia. Tu sme si riešili nejakú diplomovú prácu, čo boli objekty z tejto Petriho siete. A potom sme si riešili samotného študenta. Hej? A to bude častá situácia. Sme si povedali, že my budeme chcieť, aby počet inštancií, ktoré môže robiť daný user, boli nejakým spôsobom ohraničené alebo obmedzené. Čiže keď som tu, tak my sme to urobili tak, že sme si povedali, že dobre, a keď teda to deploynem, tak kliknem si na plusko a vyberiem si nejaký proces. A teraz otázka je, že ale možno, že by som ja chcel nejakým spôsobom, ja nechcem, aby ten študent mal len jednu inštanciu procesu študent. Áno, to je to, čo vlastne chcem. A takých situácií bude veľa. Hej, chcem, aby jeden user vedel vytvoriť len a teraz abstrahujem to. Čo znamená, že len jednu? Jednu znamená, že ohraničený počet. Hej, čiže to môže byť 3, 5, 7, ale že ohraničený. Viem to nejak spraviť? Viem to nejakým spôsobom zadefinovať v tom jazyku? Neviem. Priamo neviem. Hej, nemám na to konštrukciu. A zase som v spore s tým, keď vymýšľam jazyk, že chcem takú konštrukciu. Lebo druhá vec je, že snažím sa ako keby zo základných tých paradigiem pri navrhovaní jazyka by malo byť, že keys. Hej, keep it simple and stupid. Čiže pokúste sa udržať počet tých konštrukcií na minime. Lebo abstrakcia znamená, že použijem čo najmenej, čo najvšeobecnejších konštrukcií a pokiaľ z nich budem vedieť vyskladať a vyriešiť ten konkrétny systém a konkrétny model toho systému, tak je to v poriadku. Áno? Čiže ja už som spravil abstrakciu, že niekoľko inštancií, ale ohraničený počet a nemám na to konštrukt. A keď nemám na to konštrukt, tak predtým, ako ho zavediem, sa pýtam, že a viem to nejak obicyklovať? Viem to nejakým spôsobom vyriešiť s tým, čo mám k dispozícii? Hej, to je taká jedna, povedzme, že z našich, by som až nazval, že vlastnosti tohto priestoru civilizačného, že keď nemáme k dispozícii veci, tak vieme improvizovať. Ale improvizovať v skutočnosti nemusí byť zlé. Improvizovať znamená, že viem s využitím toho, čo mám okolo seba, vyriešiť nejaký problém. Hej? A v tomto prípade to môže znamenať, že viem nejakým spôsobom pomocou tých konštrukcií v jazyku a my už vie, vyriešiť ten problém. A my už vieme, že áno. Že ja som ho vyriešil, lebo som povedal, že dobre, keď sa pokúsim vytvoriť novú inštanciu, neviem to nejakým spôsobom zakázať, lebo zatiaľ, si všimte, zatiaľ nemáme role ani na konštruktor, ani na deštruktor, ani na vytváranie inštancií, ani na deletovanie inštancií nemám role. Proste mám role na tásky, ale kliknem sem a rolu nemám, proste vyber si proces. Hej, hoci ktorý. Hej, to je ako keby sme povedali, že študent si môže vytvoriť hocikedy proces skúška. Inštanciu procesu skúška. Nie len učiteľ to môže vytvoriť, ale študent to môže vytvoriť. Vytvoriť to môže hocikedy. Hej? A keďže nemáme na to konštruktor a nevieme obmedziť, že počet inštancií, tak sme to obicyklovali. Sme povedali, vytvoriu.
zistiť, či už existuje nejaká iná inštancia, ktorú ten user vytvoril. Ak áno, tak ju rovno delete. Takýmto spôsobom sme niečo obicyklovali a vyriešili sme problém. A keby to bolo 5, tak by sme si zistili, vrátili by sme si list, cez count by sme si skauntovali, spočítali, koľko ich existuje, a keby ich bolo viac ako 3, tak by sme delete. My sme povedali, že maximálne môže mať 3 konta v banke, alebo ja neviem, maximálne môžeš mať 5 pasov, alebo neviem koľko, hej, a chceli by sme to obmedziť. Čiže vedeli by sme to takto obicyklovať. Samozrejme, nie sme s tým úplne spokojní, lebo najprv to vytvoríme a potom to delítneme. Na druhej strane, keď tak uvažujeme, teraz hovorím v plurále, lebo je nás tu viac, nie, že by som teraz hovoril, že ja z Boží vôle král prednášajúci, ale hovorím, že je nás tu viac, čiže spoločne tvoríme ten jazyk, tuto s chlapcami. A čiže čo sa snažím v tej chvíli si povedať, že no dobre, v podstate ja som spokojný s tým, vôbec mi nevadí, že to musím skauntovať, že spočítať a že proste vtedy to nedovolím vytvoriť. Ale vadí mi, že najprv tú inštanciu vytvorím a potom ju delítnem. Čiže si hovorím, že ale veď ja už mám ten koncept, že mám udalosti. Assign task, finish task, cancel task a pred a po tým udalosťami. Hej, a teraz samozrejme môžeme sa baviť, že je konštruktor task alebo je to udalosť. Ale si všimnite, udalosti pre nás sú tiež na istej nižšej úrovni, keď si pozrieme, že ako je urobený napríklad task, tak sú to transitiony. Keby som si to išiel o úroveň nižšie, tak mám assign transition, finish transition, cancel transition. Mám tú malú konštrukciu. Hej. Čiže teoreticky tá otázka, či to je task, alebo je to event, udalosť, nie je podstatná, že čo to je, ale podstatná je, či keď idem na tú nižšiu úroveň, či počas konštruktora chcem mať stav. Či chcem mať niečo, že začal som vytvárať a mám vnútri niečo robím pred tým, ako to finišnem. To je ako na margo aj našej debaty, ktorú sme mali včera s Jakubom. Ak uvážim, že toto je potrebné, tak poviem, že to je task. Ak to zatiaľ nepotrebujem, tak v zmysle kisu si poviem, že no, zatiaľ možno stačí, že to je udalosť. Ale ak to je udalosť a ak vieme volať pred a po akcii udalosť a zatiaľ nám to stačí a nevoláme, lebo ako náhle by sme z udalosti spravili, že počas udalosti vieme volať, áno, tak už by to bolo vlastne zase o úroveň nižšie, zase by sme si museli udalosť rozkresliť, že má semantiku. Ale niekde to chceme zastaviť, niekde z toho chceme spraviť atomickú akciu. Hej, že nebudeme sa pozerať, že keď berem z troch miest, že najprv som zobral z prvého, a potom z druhého, a potom z tretieho, a je to nejaký proces. Musím zaručiť, že na tej atomickej udalosti mám commit rollback. Buď to zoberiem zo všetkých troch vstupných miest, alebo zo žiadného. Buď sa mi to podarí, alebo sa mi to nepodarí. To Jakub, ktorý to implementuje, vie, aj mal na to diplomovú prácu, že to je ťažké. Aj v podstate to má ako tému dizertačnej práce. Hej. Čiže toto je ťažké, že kde zvoliť tú atomicitu. Táto prednáška možno bude trochu abstraktná. Ja sa za to ospravedňujem, ale ako cítim potrebu, že nemá to byť len kurz toho jazyka. Hej. Máme si chvíľu dať aj čas, lebo už teraz robíte si vlastné projekty a tak ďalej a tak ďalej. A práve teraz, keď si robíte tie projekty, práve teraz, keď vlastne si kreslíte tie modely, tak vás napadajú podobné veci, lebo musíte riešiť konkrétny problém. Že ako urobiť, aby som v mojom procese, aby len jeden user videl a nedá sa, a ako to mám urobiť, a píšete Kovimu, ako to urobiť, Kovi sa pýta Jakuba a podobne, hej, že ako to urobiť. Ti naklada. Hej, nie, ale Kovi je šikovný. Je. Pýtam jeho, to zase nie. Nie, akože, ale on to vnesie, vieš. Áno, čiže, ale chcem povedať toto, že aby som neodbiehal od tej témy, hej, že pokiaľ konštruktor
nám bude stačiť, že je atomická udalosť. Ale ak to teda je udalosť, lebo niečo by to malo byť, hej, v tom koncepte, tak by teoreticky dávalo logiku, aby pred udalosťou konstrukt, alebo create case, alebo niečo. A dokonca, keď si zoberieme, tak v akciách vieme volať finish task, assign task, cancel a tak ďalej a tak ďalej. A vieme volať aj create case. Čiže my bez toho, že by sme to explicitne pomenovali, to už ako keby ako event chápeme. Len sme si to nikdy neuvedomili. A zabudli sme mu spraviť pre a post a trigger. Ono to event je, ale nie je ešte implementovaný a nie je v definícii jazyka ako event. Ale už vidíme. Ja, častokrát ja hovorím, že veci, ktoré vytvárame, ja napríklad si osobne myslím, že to nie sú moje výmysly, ale ja si myslím, že to existuje. Ja som toho názoru, že to existuje, ja to len vidím. Sú chvíľky, keď to vidím, tak jasnejšie a niekedy to vidím rozmazanie. Preto, keď kreujem, tak ľudia povedia, a ty tomu vlastne nerozumieš. Áno, no nerozumiem, snažím sa to vymyslieť. Hej? Veď to tak má byť. A teraz, dobre, je to event. Čiže je to event. Zhodneme sa na tom, že to je event. Čiže bolo by treba do jazyka dorobiť. A vôbec sa nehambíme, že to tam ešte nie je. Event, že create, case, už tam vlastne je implementovaný, len stačí povedať, že viem ho triggerovať. A vlastne, keď kliknem na to plusko, ho triggerujem. Keď zavolám create event v akcii, tak ho triggerujem. Tým pádom by som mal vedieť pred neho a za neho napísať akciu. Mal by som vedieť napísať akciu v Petriflow modeli. Čiže mal by som niekde tu, keď mám kreslítko, a tu mám akcie, tak by som mal mať nejakú akciu aj na celý proces. Na create a na delete. Napríklad. Hej. A keby som to mal, tak tým pádom by som vedel to obicyklovať a vedel by som povedať, že predtým, ako ho createnem, vykonám tú akciu. Samozrejme, tým pádom v tej akcii nemôžem používať nejaké lokálne premenné. Respektíve, môžem používať lokálne premenné, ktoré si definujem v tej akcii. Ale nemôžem tam dávať nejaké F bodka a neviem čo, lebo ho ešte nemám vytvorený. Áno? Ale locked user možno viem použiť, lebo locked user sa netýka tej inštancie, ale týka sa niečoho, čo už existuje. Čiže musím si samozrejme asi dať pozor, čo v tej akcii píšem, ale teoreticky by som mal vedieť nejakým spôsobom overiť veci pred tým, ako to vytvorím. Keby som toto mal hotové, keby som toto vedel urobiť, tak by som vlastne vedel celú tú vec, že by som sa ešte, tým pádom by som trošku zmenil ten search, lebo by som, pamätáte si, keď som robil ten search, tí, ktorí to majú ešte v hlave, možno niektorí sú, minimálne my ako tu sedíme si to pamätáme, že ja som vtedy hľadal, že existuje už case z tohto istého procesu, ktorý vytvoril locked user, bol jeho autorom a zároveň bol iný ako tento. Teraz by som to a zároveň bol iný ako tento mohol škrtnúť, lebo ešte tá inštancia neexistuje. Aby som sa povedal, že existuje už taký case vytvorený? No ak áno, tak mi vyhoď exception, hej? A ak nie, tak mi vytvor ten case. Čiže tým pádom by som, to je jedna z možností, je urobiť to takto. Že, či tam mám jednu, dve, tri, či nejak to obmedlím. A iná možnosť je zase iná. Iná možnosť, ktorá ma napadá, ktorá rieši aj iný problém. Všimnite si, že teraz, keď som si modeloval tú hypotéku na začiatku, ak ste si to vyskúšali a namodelovali ste tú hypotéku a používali ste, by ste si vytvorili grupy svoje, že si tam nájdete štyroch kamarátov, a každý z vás si začne vytvárať svoje žiadosti, tak zrazu zistíte, že viete sa pozerať do kolegových žiadostí o hypotéku. Keby ste si robili proces účet v banke,
tak zrazu by ste sa prihlásili a videli by ste si pozerať všetky účty v banke úplne všetkých ľudí. Minimálne nejaký status alebo minimálne nejaký stav. Všetko, čo vie robiť klient, vie dnes robiť pre všetkých, čo sú klient. Čiže tie filtre sú, že viem vidieť všetky tásky, ktoré majú tú rolu. A to je akože, ako náhle si urobíte 1, 2, 3, 4 rôzne procesy, tak zistíte, že to je blbosť. Že vlastne ja chcem vidieť len svoje vlastné. Ale rolu mám teraz jednu, statickú, viem do nej pridávať a uberať. Čiže v mysle obsahu je ona dynamická. Ale je konštantná v tom zmysle, že je rovnaká pre všetky inštancie. Áno? Keď som klient, tak som klient pre všetky inštancie, nie len pre seba. Čiže role sú spravené takto. Čo je v podstate nie veľmi dobrá konštrukcia. Hej? Čiže keď si zobereme, ako náhle by som chcel robiť reálnu aplikáciu, aby som chcel vidieť len svoje casey, tak by som mu... Toto tu sú len filtre. Hej? Keď dám cases, tak mám nejaké filtre. Hej? Čiže v podstate by som tuto musel dať filter, že ukáž mi nie všetky casey z tej grupy. Lebo tu vám ukazuje teraz casey z tej grupy, v ktorej ste prihlásení. Keď sa odhlásim, prihlásil som sa ako iný človek. Áno, prihlásim sa ako iný človek. Si všimnite, že tu mám dve rôzne grupy a keď idem sem, no tak vidím tieto casey. Keď idem sem, tak tam nemám žiadne casey. Čiže ten filter je spravený tak, že ukáž mi všetky prípady, ktoré vytvoril niekto v rámci, kto bol prihlásený v rámci tej grupy. Teraz samozrejme, aby som si vedel upraviť tento filter, lebo v skutočnosti my sme sa neučili, ako písať tie filtre. To sme sa neučili. Hej? To je problém, ani to neviete urobiť v tomto. Ale keď by ste to chceli nasadiť niekomu ako reálnu aplikáciu, tak viete ísť, povedzme, do nejakých zdrojákov a v rámci zdrojákov máte nejaký konfiguračný file, nejaký JSON, v rámci ktorého pri tvorbe toho jazyku sme vytvorili definíciu nejakého JSONu, ktorý vám vlastne vyfiltruje tie casey alebo tásky podľa nejakých kritérií. A tu si viete vlastne do menu tie jednotlivé menu itemy pridávať a na tie menu itemy viete naväzovať tie filtre v JSONe. Čo sa v skutočnosti vtedy stane? Frontend zobere ten JSON, pošle to na backend, backend na nejakom endpointe to spracuje, vytvorí z toho nejaký objekt, hej, javovský, a na základe a ten objekt použije potom na search v príslušnej databáze. Keďže na pozadí niektoré veci sú indexované, niektoré nie sú indexované, tak v skutočnosti väčšinou, povedzme to tak, že väčšinou hľadám indexovaných, tak ten objekt mi z toho urobí nejakú Elasticsearchovú query, lebo je to v Elasticsearchi oindexované, alebo keby som išiel priamo do Monga, tak mi urobí nejakú Mongo query. Hej? A vráti mi zoznam tých objektov a dá mi to na frontend. O tejto veci sme vôbec nehovorili s vami. Vôbec sme o nej nehovorili, hej? Ale v podstate už len takú jednoduchú vec, ako vyfiltrovať len moje casey, aby som nevidel cudzie bankové konta alebo cudzie hypotéky, musím urobiť v tom filtri a tým sme sa vôbec nezaoberali. Otázka je teraz, že či to je dobré. Zase, vieme to tak obicyklovať v súčasnom stave toho jazyka? A otázka je, je to tak dobré? A prečo sa pýtam? Lebo tým pádom, že nahrám tam 10 procesov, 11, 12, 13 a ten proces, to XML-ko, s tým groovy kódmi, neobsahuje tú informáciu, že či ten klient, či tá rola, ktorá sa volá náhodou klient, hej, že či tásky pre tú rolu, alebo casey majú byť vyfiltrované pre tú rolu, len tieto, alebo nie. Čiže čas informácie o konkrétnom procese potom dávam do tohto filtra.
a poviem, že aha, no dobre, ale z tohto procesu mi ukáž len tie casey. Predstavte si, že máte takýto systém, hej, a v nejakej skupine ste ako, ja neviem, účtovník vo firme a tam chcete vidieť všetky casey. Nielen tie, ktoré ste vytvorili, ale tie, ktoré navytvárali klienti, lebo vám naposielali faktúry alebo niečo. Hej. Alebo ste učiteľ, tak chcete, schvaľujete tam nejaké témy alebo niečo, tie diplomovky, tak chcete vidieť všetky tie diplomovky. Hej. Ale ako študent nechcete vidieť iných študentov diplomovky, ani by ste možno nemali. Hej. Nemali by ste mať prístup k informáciám všetkých vašich spolužiakov. Hej. Ale tým pádom ja by som musel povedať, že aha, a v tomto procese táto rola sa musí filtrovať ináč. A keď si kde máš túto, čiže tá informácia by zrazu nebola v tom procese, ale bola by v tom filtri. Čo je zle? Čo je absolútne akože, v skutočnosti je to nonsens. My to používame 2-3 roky, hej? A hovorím, že je to nonsens, je to absolútne zle. Čiže sypeme si popol na hlavu, treba ten je, že a to postretne aj vás. Žiaľ Bohu, veľa ľudí si myslí, že ITčko je podobné ako spisovateľstvo. Hej, že napíšem knihu Harryho Pottera, vydám ju a je prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté vydanie a všetci dúfajú, že sa tam nezmení ani čiarka. Tak nie, je proste staticky hotový produkt a má svoje vydanie. Dokonca to pôvodné prvé vydanie bude mať raz nejakú vzácnu cenu, lebo tých nich bolo málo a tak ďalej. Hej. Ale software v skutočnosti je skôr služba ako produkt. Lebo sa vyvíja. Žiaľ Bohu, to nie je tak, že napíšete nejaký software a teraz 20-30 rokov nemusíte nič robiť, lebo proste... Našťastie to tak nie. Tak našťastie, ale zase keby si dostával ako keby, že licenčné poplatky pasívne ako z Harryho Pottera, keď spravíš jeden dobrý algoritmus, bolo by to fajn, ale žiaľ Bohu, ten algoritmus môžete raz vymyslieť, môže po vás dokonca nie zmeno, ale pravdepodobne bude mať 1000 implementácií v rôznych jazykoch a to už sa stále mení. Príde nový jazyk, tak to musíte reimplementovať. Čiže tie koncepty sú niečo ako... Hej? Diela. Tie diela. A to odchádza až k filozofii. Ale... Čiže podľa mňa tie koncepty by sa mali nejakým spôsobom chrániť, ale zase je to ťažké, lebo ako dokážem, že ten koncept... A keď hovoríme, že ten koncept existuje, ja som ho len videl, tak prečo by sa malo chrániť to, že som ho videl? Hej? To ja sa, že kto príde, kto tam prvý príde a kto to prvý uvidí, tak toho to je. Hej? Čiže to je taká filozofická otázka, až by som povedal. Hej? Ale vráťme sa naspäť zase na zem, vráťme sa k tým userom. Hej? Čiže možno by sme ten celý problém s tým, že koľko inštancií si môže niekto vytvoriť alebo nemôže vytvoriť, vyriešili úplne zdanlivo iným spôsobom, ktorý by nám zároveň vyriešil túto vec s tými rolami. S tými, že ja chcem vidieť len svoje. Áno? Ale si všimnite, že keď mám napríklad nejakú enumeráciu, či nejaký dátový field, tak v akciách si viem meniť choice. Hej? Ale len pre tu je, napríklad, dynamicky som si vyťahoval zoznam diplomových prác, čo boli, vznikali, zanikali a keď som to potreboval, tak som si to načítal do nejakej, myslím, že v mape to nie sú choice, ale optiony, hej. Proste tie jednotlivé položky v tej enumerácii som si načítal, hej. Som si ich dynamicky menil. A otázka, že a robil som to pre tú konkrétnu inštanciu zvlášť. Považoval som to za normálne, lebo tá inštancia mala tieto dátové premenné, tak som si povedal, keď má každá inštancia svoju dátovú premennú, tak mám nejaké iniciálne hodnoty, ktoré sa vytvoria pri konštrukcii a potom si ich môžem predsa meniť, lebo to sú atribúty v tom objekte. Môžem si hajdovať, meniť z required na visible a z visible na editable a podobne. V rámci jednej inštancie v akciách atribúty tých jednotlivých dátových premenných, čo sú vlastne objekty.
Hej? To si treba uvedomiť, že datová premena u nás, v našom jazyku, nie je len tá value, ale je to celý objekt. Má svoje behavior, má rôzne iné atribúty. Hej? A teraz otázka je, že no dobre, a nedalo by sa podobne pracovať s tými rolami? Alebo s tými oprávneniami, kto môže vykonávať alebo triggerovať eventy na táskoch? Alebo keďže my vlastne nehovoríme o oprávneniach setovať a getovať dáta, to riešime cez tie tásky, hej, či tam nehovoríme, že kto môže setovať, getovať dáta, hovoríme, že kto môže vykonávať len eventy na transične, či na tásku. A teraz, čiže možno, že by stálo za úvahu spraviť neviem, niečo ako dátové premenné, že zoznam userov, okay, user list ako dátovú premennú a potom vlastne povedať, že buď teda mám tam rolu, ktorá je nejaká pevne stanovená, respektíve, že nejaká pre všetky inštancie spoločná skupina ľudí. A samozrejme, tam mám už dnes nejaké add usera to role. Nemám tam, myslím, ešte remove usera, to tam chýba, ale pridávať si už viem, že je tiež také komické, ale budeme na tom pracovať. Teraz si uvedomí, že vlastne všetky tie veci, čo tam sú, niekto musí urobiť, hej? Že oni sa samozrejme odoberať dajú tí používateľia, ale nie priamo cez akciu. Dajú sa odoberať len cez nejak... Ale dajú sa asi aj cez akciu, keď si dajú workflow servisu nejakú. No, veď akože cez akciu, hej, cez servisu by sa to... Cez servisu sa to všetko sa dá nie urobiť. Nie cez priamo príkaz. Ale všetko sa dá urobiť cez servisu, ale zatiaľ tam príkaz nie. Lebo však na frontende, keď odoberáš rolu, tak sa nejako... Čiže na backende existuje endpoint, ktorý to odoberie. Hej, a tým pádom si ja viem ho zavolať cez servisu tú funkciu nejakým spôsobom. Ale priamo zatiaľ je tam add user tam je, ale remove tam nie, či to musíme dorobiť. Ale napriek tomu by sme tam chceli takúto konštrukciu spraviť, aby som vlastne vedel ja pridať, aby som vedel napríklad povedať, že namiesto role ref na transition dám, že user ref, kde by som dal namiesto ID-čka roli, ID-čko nejakej dátovej premennej, ktorá je typu user list, zoznam userov. A podobne ako si viem vyhľadávať tásky a casey, tak by som potreboval nejakú metódu, ktorú viem zavolať v akcii, že find users podľa nejakého kritéria, podľa nejakého exemplu, find user, zátvorka, okrúhla zátvorka, id, bodka, ja neviem, je v tejto role a volá sa tak a tak. Alebo logged user a tak ďalej. Čiže vedel by som si do tej premennej dávať zoznamy užívateľov. A namiesto role refu by som mal nejaký user ref, kde by som mal nie idčko role, ale idčko takejto dátovej premennej. Toto by mi stačilo, lebo tým pádom by, a samozrejme ešte by som musel zabezpečiť, aby vždy, keď sa vytvára task, a task sa vytvára vtedy, keď sa mení zo zeleného, z červeného na zelený, vtedy sa vytvára, takže vždy vtedy by sa mi mal getnúť tá dátová premenná, aby sa prepočítala minimálne vtedy, samozrejme, v ideálnom prípade vždy, keď searchujem niečo a tak ďalej, ale podľa mňa kľudne stačí, keď sa stane zelený. Lebo keď to viem ako modeler, že takto je, tak vtedy mi to stačí. Keby som ja toto mal, tak by som teraz vedel kľudne povedať, že ja neviem, že spravil by som si, že aktuálny user ako premennú typu user list. V jej get akcii by som napísal, že ako náhle je get, tak actual user sa rovná logged user. A alebo by som si to napísal v akcii nejakej pri
konštruktore, keby som chcel, hej, keby som vedel, že sa to nebude nikdy meniť, hej, a mohol by som si to pri postkonštruktore kľudne nájsť, lebo už viem, že to je event, hej. A keby som toto urobil, tak by som vlastne, samozrejme, ja budem chcieť tú rolu, takúto, aj na tú udalosť konštruktora mať, hej, že aj tam to budem chcieť vedieť obmedziť. A tam je problém, že tam viem dať len, hej, čiže budem musieť okrem toho, budem musieť tam vedieť okrem toho listu dať aj normálny list s idečkami teoreticky. No. Čiže toto vlastne potrebujem urobiť, hej. A keď to urobím, tak tým pádom by som si takto vedel dať logged usera do tej, lebo jedno prvkový zoznam je tiež zoznam. Áno? A tým pádom by som len ja sám vedel urobiť. Videl by som len podanie žiadosti, by som videl len v tých prípadoch, alebo by som povedal, že nie logged user, ale autor. Len autor by to videl, len autor toho caseu. Hej? Čiže by som vlastne vedel povedať, že len autor toho caseu vidí podanie žiadosti a status klienta. Čiže takýmto spôsobom by som veľmi jednoducho vedel, bez toho, že by som musel meniť tento filter tu, by som vedel povedať, že on mi tam automaticky vyfiltruje len tie casey, na ktoré mám nejakým spôsobom, alebo len tie tasky. Otázka je teraz, že ako robiť tieto casey, takže či aj na tie casey dať nejaký filter taký, že len také, kde mám na nejaký task rolu. Hej? Či to mám vidieť všetky casey, hej? Alebo či tam mám vidieť len tie casey, na ktoré mám aspoň nejaký task. Hej? Čiže to je tiež otázka, jak to spraviť. Ale teraz, ako by som takouto konštrukciou vedel vyriešiť, napríklad to, že viem vytvoriť len jednu inštanciu pre usera. No vedel by som to urobiť tak, to by som tým vlastne nevyriešil, podľa mňa. Áno? Čiže to by som tým vyriešil len tak, že by som musel mať nejaký pomocný proces, v rámci ktorého si klikám na to plusko. Vedel by som to vyriešiť, ale len cez nejaký pomocný proces. By som si nazval, že vytvárač. A v ňom by som si povedal, že pozri sa, či už taká je vytvorená. A keď je taká vytvorená, tak priraď tomu klientovi tú rolu. A ináč mu ju nepriraď. Hej? Čiže tým pádom, ako keby on ten logged user, hej, ten konštruktor toho procesu, čiže tým pádom, že by som vedel aj do konštruktora procesu priraďovať nejaké listy userov dynamicky, lebo by to bol tiež event, taký jak assign, áno, tak by som takýmto spôsobom vedel mu dynamicky prizapadať, že pozri sa, že skontroluj si, či tam už tak je, a keď áno, tak pred vytvorením mu pridaj tú rolu, hej. Čiže by som vedel vlastne z nejakého spúšťacieho procesu dynamicky meniť, že ktoré procesy si on vie a nevie, ktoré inštancie ktorých procesov si vie a nevie vytvárať. Áno? Čiže v tej chvíli by som možno nemusel to riešiť tým spôsobom, že vlastne pozriem sa, či to tam už je, a keď to tam je, tak failnem a tak ďalej, lebo ja mu to vlastne ani nechcem ukázať v tom zozname. Ja by som mu to vlastne, keď sem kliknem na to plusko, áno, niekedy chcel ukázať a niekedy nechcel ukázať. Keď tam tú inštanciu už má vytvorenú, tak by som ani nechcel ponúknuť vytvoriť novú. Hej. Toto potrebujem vyriešiť. A teraz, čiže keď budete robiť tie príklady, tak vás samozrejme napadne strašne veľa vecí, ktoré potrebujete vyriešiť. A samozrejme niektoré sa vyriešiť dajú a niektoré sa nedajú. Čiže ako náhle máte taký problém, treba napísať chalanom. Lebo niektoré z tých vecí vás nenapadnú,
ale my vieme, ako ich obicyklovať, ako sa dajú vyriešiť v tom jazyku. A niektoré, na ktoré narazíte, sa v tom jazyku vyriešiť nedajú. Respektíve nedajú sa na tej inštancii engine, ktorú máte k dispozícii. Čiže keby som napríklad ten filter case vedel meniť, no tak si tam poviem, že tie casey, v ktorých som teda tam, kde som len v roli klient, tak tam mi zobrazujú len moje. Hej? Bodka. Pre ten konkrétny proces. Nie je to systémové, nie je to ideálne riešenie, ale viem to tak riešiť v konkrétnych aplikáciách. Keďže vy neviete modifikovať filter na casey a ani to nie je dobré, lebo to je ako keby ste povedali, že to budem vám ukazovať, že to, komu mail príde a kto ho bude vidieť, nebudem riešiť cez adresáta, ale budem to riešiť cez filtre. Hej? Že pošlem mail, hej? A mail vlastne je poslaný na celú nejakú skupinu a či to ukážem každému v tej skupine študentov, bude závisliť od toho, že neviem, že aký je subjekt toho mailu. Hej? To je blbosť. Hej? Ja to nemám riešiť cez filtre. Ja mám už vlastne pri tej inštancii toho procesu povedať, že tento task má vidieť iba tento user. A takúto základnú vec tam napríklad nevieme spraviť. Nevieme tam spraviť základnú vec, že tento task má vidieť iba tento user. Tuto inštanciu, hej, tento user má vedieť vytvárať, ale teraz už ju nemá vedieť vytvárať. Nevieme to dynamicky zmeniť. Zatiaľ to nevieme vôbec zmeniť, ale aj keby sme to zmenili, nevieme to dynamicky zmeniť. Čiže ako náhle budete modelovať konkrétne procesy, tak vás napadnú vás rôzne vylepšenia toho jazyka, že čo by tam bolo potrebné urobiť. A to je prvý krok. To je prvý krok k tomu, aby ste potom si navrhli nejaký vlastný jazyk, alebo aby ste sa na to, alebo by ste si navrhli vlastné vylepšenie nejakého jazyka. Hej? Lebo si poviete, že pozrite sa, že fajn, a napríklad ten Petriflow jazyk, tá XML schéma je verejne prístupná. Hej? Tu si môžete upravať ako chcete, môžete si to zobrať a povedať si, že a ja si to takto a takto rozšírim. Áno? A pridám si tam takéto a také konštrukcie, lebo tie mi riešia toto a toto. A tak nejak vzniká research. Hej? To je podobne, ak boli Petriho siete, že boli nejaké klasické Petriho siete, a niekto si povedal, že dobre, priradím si k tým Petriho sieťam. Vymyslím si tam inhibitorové hrany. Lebo niečo sa nedá, tak si vymyslím konštrukciu, aby sa niečo dalo. A podobne je to aj s akýmkoľvek formalizmom, ktorý používate, že vlastne môžete zistiť, že dobre, no tak toto tu je nedokonalé, tak si vymyslím nejakú konštrukciu, ktorá to rieši. Hej? Samozrejme, treba to dobre premyslieť a treba si istým spôsobom nepridávať, keď nemusím, lebo v istom zmysle risk je lepší ako cisk. Si aspoň ja myslím. Risk je redukovaná sada inštrukcií. Keď si zoberiete nejaké operačné systémy, tak sú riskové a ciskové, hej? Windowsy boli vždy ciskové, Unixy boli vždy riskové. Čiže mal som nejakú redukovanú sadu inštrukcií, nad ktorých som si potom pomocou tých inštrukcií písal ďalšie odvodené inštrukcie. Áno? Ale mal som tam skoro nulovú redundanciu. Kdežto... Čo to pre nás znamená, že ak niečo viem nejakým spôsobom obicyklovať a vyriešiť s tým, čo mám k dispozícii, tak pomocou toho vytvorím nejaký konštrukt, vytvorím nejakú funkciu, nejakú akciu. To je ďalšia vec, o ktorej to, neviem, to sme už myslím aj spomínali, že akcie nemajú IDčko, že ich neviem volať. Hej, tak to obicyklovávame zatiaľ cez to, že nekonečne veľakrát negujem booleanovskú premennú, aby som ich vedel volať. Hej. Čiže je tam veľa takých malých, drobných vecí, ale to treba vylepšiť. Hej. Čiže sú nejaké veci, ktoré si poviete, že dobre, toto takto nemôže, to sa musí vylepšiť. A nejaké veci, že aha, dobre, toto stačí. Viem to takto obicyklovať, tu je nejaký best practice, ako vyriešiť tento problém a viem to spraviť. Čiže, čo tým chcem povedať, žiaľ Bohu, v tejto verzii, ktorú máme, nevieme zabezpečiť,
nevieme zabezpečiť, aby ste videli len svojho študenta, sami seba. Budete vidieť vždy všetkých, ktorí vytvorili tú inštanciu. Dobre. Takže to bol pomerne dlhý filozofický úvod, ale nevadí, lebo možno možno vám uľahčí, ja neviem, tvorbu tých vašich samotných modelov, lebo pochopíte, že niektoré veci možno nejdú a nevadí, že ich nebudete mať. Čiže nemá zmysel sa teraz pokúšať filtrovať a upravovať to tak, že aby len robíte príklad konto a nejak to upravovať, že aby len tí videli, ktorí len zalogovaný user alebo len autor toho caseu, lebo pokiaľ nezmeníte ten filter, tak to teraz v engine urobiť neviete. Áno? Čiže keď máte nejaký problém, tak sa radšej spýtajte chalanov, že či sa to vôbec nejakým spôsobom dá urobiť. Hej? Čiže my nechceme, aby tie vaše projekty boli dokonalé. Hej? Lebo niektoré veci, ktoré sa dajú urobiť len modifikáciou trebárs tých filtrov, čiže nehovoríme, že sa to nedá urobiť, ale nedá sa to urobiť na tej inštancii engine, ktorý máte k dispozícii. Áno? Dobre. Poďme sa teraz pozrieť na to, že my sme si povedali, že podobne ako máme tohto študenta, ktorý vlastne vykonáva úlohy nad nejakou prácou, že v momente, ako náhle si on vyberie tému, tak to podanie práce je vlastne už toto podanie práce. A my chceme urobiť podobný proces, ktorý budeme nazývať komisia. A ten rozdiel bude len taký, že tak, tam, kde si teraz vyberám tému, tak si budem vyberať práce do komisie. Áno? A tak, ako podanie práce tuto referencuje a používa tento task podanie práce, tak v tom novom procese obhajobu budeme podobným spôsobom používať. Čiže v istom zmysle ten nový proces bude vhodné, v dosť veľkej miere bude v dosť veľkej miere ako keby kópiou tohto procesu. Čiže poďme si ho urobiť. Čiže ako on bude vyzerať? Čiže povedali sme si, že bude kópiou, áno? Čiže ja si ho vlastne stiahnem. Myslím, že to bolo... Toto bol on. Čiže ja si ho takto stiahnem alebo otvorím a idem sa na to pozrieť, že keď hovorím, že kópiu, tak som si ho otvoril, aby som mal kópiu, hej. A teraz ho idem upravovať a idem si povedať, že dobre, budem tam mať tento test? A on, že nie, ten test tam vôbec mať nebudem. Lebo ja nechcem urobiť ten test, že či tam mám minimálne jednu. Lebo komisii môžem mať veľa. Komisii môžem mať veľa, hej. Čiže toto si normálne zmažem, hej. A na začiatku nebude výber témy, ale bude, hej, bude, že výber prác do komisie. Áno? Tu bude výber prác do komisie. A nebudem tu mať podanie práce, ale ako náhle vyberiem práce do komisie, tak vlastne nechcem podávať prácu, ale keď už budem mať tie práce vybraté, tak chcem referencovať tento prechod, tento task z procesu práca, čiže tam budem mať obhajobu diplomovej práce. Áno? Čiže toto tu bude obhajoba diplomovej
práce. A teoreticky by som ten zobraz stav tu mohol mať, ale ja ho vlastne ani nechcem, lebo ja nepotrebujem vidieť ako komisia niekedy neskôr stav. Stačí, keď vidíš študent, akú známku dostal. Čiže toto tiež môžem zmazať. Áno? Čiže tento môj, a ja tu ani nepotrebujem toho študenta nejakým spôsobom, ja to tu vôbec nepotrebujem. Hej? Čiže ako by som povedal, že toto je celý môj proces. Najprv si vyberiem prácu do komisie, áno, a potom si tam nareferencujem obhajobu. A teraz všimnite si, že čo bolo, tak poďme sa pozrieť na dátové premenné, lebo tie dátové premenné budú trochu inač sa volať, ale v podstate to bude veľmi podobné. Čiže keď si ja pozriem dátové premenné, tak čo bol text 0? To bolo nejaké, toto vôbec ani nebudeme podľa mňa potrebovať. Hej? Lebo toto bolo ako keby toto boli premenné, kde študent si zadával svoje meno, priezvisko a neviem čo. A keďže my vlastne teraz nechceme, respektíve môžeme prísť a povedať, že namiesto študenta, áno, tu bude predseda komisie alebo tajomník komisie, ten, ktorý to tam zadáva. Nechceme. A toto si premenujeme, že na tajomník alebo predseda komisie. Niekto, kto má právo zadávať tam tie známky. Áno? A teraz, čiže keď si teraz otvorím tie dátové premenné, tak povieme si, že toto bude meno toho predsedu komisie, toto bude meno priezvisko toho predsedu komisie a toto bude e-mail toho predsedu komisie. Teraz, toto nebude enumerácia, hej? A nejakým spôsobom potrebujeme, aby to bol multiple choice, hej? Čiže rozmýšľam, že jedna možnosť je, že budeme si to robiť tu v kreslítku a druhá možnosť, že si stiahneme tento a len to tam prepíšeme. Hej? Čiže jedna z možností je si to TaskRef, toto boli dva TaskRefy, jeden bol na študenta, hej, a druhý bol na podanie práce, čiže tento teraz bude na predsedu komisie a tento bude na obhajobu, áno? A text 3 a tento text bol len nejaký stav, či tento nebudeme vôbec nejakým spôsobom potrebovať. Čiže keď si to teraz ja stiahnem, nazveme si to Komisia. Keď si to stiahnem. Čiže toto je meno, priezvisko a e-mail toho predsedu komisie a toto nebude enumeration map, ale multiple choice map. Neviem, jak je asi tak. Multiset. Nevieš, že by multiset choice map? Multi-choice map. Či multi-choice normálne spolu, hej? Pozrieme sa. No však tak. Áno. Čiže máme ten multi-choice map. A sa nejak nazveme.
som si tam multipe, chodí sa. Multiple choice. Čiže vlastne si nahrádzam, lebo oni sa budú veľmi podobne chovať a ja budem vlastne chcieť, aby... Nie je to multiple choice. A čo to je? Ja dal si to meno aj hore, že si to zadal dobre? Nie, myslím, že správne. Čiže... Multiple choice. Čiže nevieš, jak to je? To nie, nie je to multiple. Multi-choice map to je. Multi-choice map? Áno. Toto je multiple choice, hej. Čiže tu budú ti práce, hej. Kľudne sme si to mohli nazvať, že práce. Alebo že vybrané práce. To je možno lepšie, hej. A kde to ešte bolo? Čiže to sú, toto budú tie vybrané práce, čiže tu si budem vlastne vyberať tie práce. Zmeň si ešte jedečko tej siete, názov tej siete. Ešte si zmeníme, nazveme si ju, že... Pardon. Nazveme si ju, že... Komasa. Komisia. Áno. Čiže v podstate ja si ju teraz nejak save. Á, už je to komisia, čiže som si ju savenem. Skúsim si ju znovu otvoriť. Čiže v podstate teraz tu mám len tieto datové fieldy, čiže tieto tri prvé datové fieldy je ten konkrétny predseda komisie. Vybrané práce sú vybrané práce. Áno. A teraz tu mám tie dva task refy. Hej. Teraz, keď si zoberiem výber tej komisie, tak tu mám vlastne taskref 1, čo je taskref na toho študenta. No. A keďže toho som len premenoval, tak idečko som mu ponechal. Čiže v skutočnosti by mi to malo fungovať, lebo tam sú tie tri datové fieldy a on mi ich vlastne sa mi to dotiahne a tá data grupa tam funguje rovnako a je to to isté idečko tej istej sieti, hej, čiže tam by sa žiadna syntax zmeniť nemala. Čiže o čom hovorím, je, že tu niekde, keď som otvoril ten prechod, tak tuto bol task ref 0, áno? Tak jediné, čo by som teoreticky mohol zobrať, že tuto nepoviem, že to je študent, ale že to je, hej, že to je predseda. Ale to je len názov premennej, hej, čiže... Keby som to nezmenil, tak mi to bude fungovať, hej. Čiže tu je len o tom, že vlastne natiahnem si sem to meno, priezvisko a e-mail. Meno, priezvisko a e-mail
z predsedu komisie. A keďže tu som nemenil IDčko, len title, tak samozrejme, že to IDčko by malo byť zachované. Je to to isté IDčko, čiže je to ako keby... Transition 11 by to malo byť. Pravdepodobne. Čiže keď sme sa pozerali na IDčko toho transitionu, hej, myslím, že konfigur niekde bude. Nie. Tu neviem, či už pozerať v tom ono pri akciách, vieš, že si pozerať IDčka. Len pri akciách, hej. Mhm. Ale to podľa mňa tu ani... Áno, predseda komisie bola 11. Áno? Čiže vidím, že naozaj... To by to... Čo tam klikáš stále? Alebo si to vždy popletiem s tým edit módom. Chápeš? Čiže vlastne toto by mi malo fungovať a čo tu ešte mám na tejto forme, tak naplňam si toto tu. Hej, tú enumeráciu, tu som si naplňal tú enumeráciu so všetkými témami diplomových prác. Áno? Čiže keď si pozrieme tie zdrojáky tej akcie, tak vlastne ja som si to naplňal všetkými takými, či tam som si len to ponaťahoval, všetky témy, hej? Ja by som si to ešte mal istým spôsobom zmeniť, lebo ja by som nemal si dať všetky tieto témy, ale také, ktoré sú už podané. Čiže, lebo tu som si všetky témy pozeral. V skutočnosti ja som si tu mal by, keby som to chcel dobre urobiť, tak by som musel zmeniť aj toho študenta, aby si vedel vybrať len tie témy, ktoré nie sú podané, alebo nie sú niekým vybraté. Lebo si všimnite, že ja som vlastne túto zobrazil úplne všetky zadané témy. Čiže aj keď si niekto tú tému vybral, tak niekto iný si ju tiež mohol vybrať. Hej? A nejak by mi to failovalo, lebo v skutočnosti, keď si pozriete toto tu, tak ja som to vždy klikal tak, aby to nikdy nespadlo, ale ja keď si zadám tú diplomovú prácu, tak sa dostal token niekde sem. Ale ja tam v skutočnosti som si mal ešte nejakým spôsobom zapamätať v tej práci, či je vybratá a nevybratá. Mal som len nejaké voľné nevybraté témy zobrazovať tým študentom. Čiže teoreticky ten filter, ktorý je tu, nemal mi vyťahnuť všetky práce, ale len tie práce, ktoré sú v stave, že sú ešte neobsadené. Čiže mal som tam, to si spravíme asi na budúce, hej, že v tej téme, hej, tu keď vyberem tému, tak v skutočnosti budem musieť v rámci témy zmeniť mu nejaký stav, nejakú dátovú premennú, áno, a podľa tej dátovej premennej si vyberiem, že ukáž mi len tie témy, hej, ktoré sú ešte voľné, hej, ktoré si nikto iný nevybral. Čiže budem si musieť spraviť nejakú rezerváciu témy, potom budem musieť dorobiť, aby ten učiteľ v rámci... Čiže tuto budem musieť, keď je zadaná téma, áno, tak bude musieť byť nejaká rezervovaná téma a budem musieť vedieť potvrdiť tú tému. Čiže tuto si budem musieť dorobiť nejaký mini podproces. Čiže v podstate si tu budem musieť dorobiť nejaký mini podproces, kde si poviem, že keď bola téma zadaná, a token bude tu, tak sa bude dať vybrať. Ale budem si tam musieť dorobiť, že aha, a keď sa dala keď si ju vybral on, áno, tak budem musieť vedieť tú tému potvrdiť. Čiže v skutočnosti, aby som tu mal mať výber témy, hej, čo by synchronizoval ten študent, čiže podobne ako ten študent synchronizoval, lebo si všimnite, že my sme synchronizovali podanie diplomovej práce.
Áno, tak tuto by mal byť aj výber témy. Podobne ak synchronizovali sme podanie práce, áno, tak aj výber témy by mal de facto byť synchronizovaný. Áno. Čiže teoreticky sme tu mohli povedať, že toto je výber témy, kde sa nebude diať nič, ale ten výber, keď si to ten študent hore vybral, tak tá téma sa dostane do stavu, že rezervácia témy. Hej, a tento prechod bude synchronizovaný týmto výberom témy. Ako náhle si on vybral tému, tak mne sa téma dostane do stavu, že je rezervovaná. Áno? A keď bude v stave, že je rezervovaná, tak tu ju bude môcť tento človek, ten učiteľ, ktorý ju vypísal, potvrdiť, že buď to bude môcť potvrdiť, áno, či toto potrebujeme spraviť, a keď to on potvrdí, tak si ten študent vie podať tú prácu. Toto je samozrejme synchronizované odtiaľ z toho druhého procesu. A čo keď to nepotvrdí? Bude musieť mať možnosť to aj zamietnúť. A keď to zamietne, tak potrebujeme, aby sa to dostalo do stavu, že zase to niekto môže rezervovať. Áno? Keď to zamietnem, tak tá téma sa stane voľná. Áno? Čiže v skutočnosti tu niekde budem mať, že voľná téma na výber. Áno? A tu ten prechod sa tak bude volať. Hej? Čiže ja si to teraz pekne poposúvam trošku ďalej, aby som... Takto. A všimnite si, že ja som nemenil tie idečka, ja som doplňal tú sieť, čiže keď to uložím, tak mi to bude nejakým spôsobom fungovať. Ešte takto pekne posúvam. Áno, a toto je, že potvrdie, toto je, že... ...že zamietnúť. Áno, že ako náhle to zamietnem. A čo musím spraviť, keď to zamietnem? Keď to zamietnem, tak budem musieť v tom multiple choice, áno, tú tému tomu študentovi, hej, nastaviť na, neviem, nejakú hodnotu, že budem tam musieť mať nejakú hodnotu, že nemá vybrať, bude musieť zrušiť ten výber. Hej. Čiže takto si budem musieť v skutočnosti nejakým spôsobom upraviť tento proces, hej. Čiže v skutočnosti chcem, aby keď on si zadá tému, aby si vyberal len z voľný, čiže budem musieť upraviť tento filter a budem musieť povedať, že ak proces identifier je rovný tomuto a zároveň, čiže tu budem musieť dať nejaké end, áno, tu budem musieť dať nejaké end a budem sa musieť pozrieť, že marking, budem si musieť zistiť idečko, budem si sem musieť spraviť nejakú pomocnú premennú,
Kovi, vieš, ako je marking? Ja neviem. Ako myslíš marking? Myslím, že M. Alebo P. P je place. Ako place. Ha? P ako place. Musíš dať čiarku na, za tým prvým. Ja viem. Hej. Place, a tuto neviem presne idečko toho placeu, musel by som sa pozrieť, aké idečko je. Á, ja som si to ešte nesavol, čiže to darmo tu píšem teraz. Musel by som si to savenúť, čiže toto si budem musieť savenúť a otvoriť znovu. Počkať, čiže... Nie, toto je dobré. Musím si to sejmnúť. Musel by som si tuto pozrieť teraz. Aké je to idečko toho prechodu, ako som si ho nazval. Voľná téma na výber, áno. A v ňom potrebujem značku. Čiže iba tie témy chcem zobraziť, ktoré majú značku v tomto voľná téma na výber. Čiže musel by som si pozrieť, aké idečko je voľná téma na výber. Čiže to je idečko 3. Čiže čo ja budem vlastne potrebovať je, že v tomto druhom procese v tej komisii a pardon, nie, ešte v študentovi ja budem potrebovať, že keď on si niekde tuto vyberá tie témy, tak tu budem mu musieť povedať, že musí to byť. Tuto si musím spraviť ten nejaký marking, alebo čo to je. A to není tento dis, hej? Čiže, pardon. Ja tuto budem musieť napísať, že proces identifier je rovné tomuto. A zároveň v tomto konkrétnom procese, hej? A zároveň marking place-u s idečkom 3 je rovný jednej. Hej. Čiže budem si vlastne musieť prepísať túto query, teraz to už pravdepodobne nestihneme celé spraviť, tak si aspoň povieme, že čo tam budeme musieť urobiť. Čiže budem musieť povedať, že find tie, čiže budem, tuto nebudem dávať žiadnu novú premennú, lebo to není place z tohto case-u, ale tu budem musieť povedať, že proces identifier sa rovná tomuto tu a place s idečkom 3 má marking rovný 1. Áno? A len také témy sem nájdem. Čiže v podstate budeme si musieť vyfiltrovať a povedať, že nie všetky. Jakub, ty si tu chvíľku nebol, tak len ti ukážeme, že čo sme robili. Proste akože skôr, ako si budeme robiť tú komisiu samotnú, tak sme si povedali, že dobre, bolo by dobre, aby vyberala práca do komisie len z tých, ktoré sú už podané. A keďže podané sme nemali namodelované, tak sme si povedali, že dobre, že prerobíme si trošku proces toho samotného študenta a povieme si, tej samotnej témy. Mm-hmm. A keď si zadám tú tému, tak sa dostanem do stavu, že téma je voľná na výber, potom si ju môžem rezervovať. Áno, keď bude v stave, že je rezervovaná, tak ten, čo ju vypísal, ju vie zamietnúť a vrátiť naspäť ako voľnú na výber, alebo ju vie potvrdiť. A až potom sa bude môcť podávať.
Čiže až keď bude vlastne, a až keď bude podaná, čiže až keď budem v tomto značkovaní, ktoré, teda v tomto mieste budem mať značku, alebo práca podaná, že až keď tu budem mať prácu, tak až v tomto momente, ja si to posúvam, až keď tu budem mať značku, tak až vtedy vyfiltrujem. Mm-hmm. Hej? No a keď už to robíme, tak si povieme, že dobre, tak ten študent by nemal vidieť všetky práce, ale iba tie, ktoré majú tú značku. Mm-hmm. Hej? Čiže vlastne hovoríme, že ten študent, áno, v skutočnosti, keď tu hľadám casey, ktoré sú z toho procesu, tak zároveň tu musím dať, že end. Teraz musím vlastne nájsť place. Tam, ono je to nejak tak, že case má nejaký atribút, že active places, čo je vlastne nejaká mapa, že v ktorých miestach je koľko značiek, to znamená, že v podstate tým, že ty nemusíš kontrolovať ten počet značiek, lebo máš tam po jednej, niečo si je tak, tak ti stačí pozrieť, že či v tej mape je kľúč s idečkom toho miesta, v ktorom chceš, aby bola značka. Lebo ak tam je nula značiek, tak to nie je v tej mape. Mm-hmm. Len neviem proste, jak som to povedal. To si napíšeme na budúce, teraz ide nám o tú filozofiu, aby sme vedeli, že... No, to je faktu. Hej, aby sme vedeli, že čo sme spravili. Čiže tu v podstate si ja potrebujem, tam si tri bodky, tu si potrebujem napísať, potrebujem v podstate overiť, či to miesto má značku. Či to miesto s idečkom 3, to znamená, toto miesto má značku. Podobne potom v tomto procese, keď budem vyberať prácu do komisie, áno, podobne toto tu je zle, lebo to je vlastne nie v tomto procese, podobne tu si zase pozriem, že len tie práce, hej, tuto bude end a tuto budú iné tri bodky, tuto sa pozriem, že či toto miesto je označkované. Hej, čiže to sú čiže budem si to musieť ešte vyfiltrovať na to, že v ktorom stave v rámci toho case-u som. Čiže všetky case-y odtiaľto a zároveň to miesto je označkované. Myslím, že sa to dá aj ináč ako cez tú mapu. Možno. Myslím, že... Tak by sa to viem, že tak sa to asi dá, možno sa to dá iné. Normálne si by si dal na to, že kontejnický a ano. Tam dal idečko a vyťahal by si, že či tam je alebo nie. Áno. Hej, čiže... Ale nebudeme to teraz, lebo chceme tú filozofiu ukázať, hej. Čiže v skutočnosti, aby som potom tým pádom by som mal len tie témy na výber a keby som si rezervoval tú tému, tak by som vlastne urobil to, že akonáhle ten človek si to... Pardon, kde bol ten študent? Akonáhle ten človek si tuto vybral tú tému, tak ja by som musel zabezpečiť, aby na set data tej enumerácie, ktorú tu mám, lebo tu mám vnútri nejakú enumeračnú mapu, a aby na jej set data sa rezervovala téma, aby sa spustil tento prechod, ho musím exekuovať, assignment finishnúť a možno, že aj execute by fungovalo pre neho. No to by asi fungovalo. Otázka je, že viem, že v tom príklade, čo myslím, bola aj na nejakej prednáške, ten obchod s tými televízormi, tak tam bol tiež v podstate rovnaký konštrukt, že si vyberáš televízor. Áno. A teraz tam to bolo spravené tak, že ty keď si ho zvolíš, ale ešte nedokončíš to, že vyber práce, tak tým, že ty ho zvolíš v tej enumerácii, tak tebe sa iba esenie ten prechod, že rezervová tému, tým pádom sa... Nikto iný ho nemôže. Nikto iný ho nemôže vybrať. Teoreticky my môžeme... Ale až keď finishneš ty, tak až vtedy dokončíš teoreticky, rezervová tému, a keď vyberieš iný, tak ho cancel. Teoreticky na set value by sme ho len... Na set value by sme ho len asignovali.
A na finish tohto tasku, na finish tasku výber témy. Čiže na set value tej enumerácie vnútri by sme ho asignovali, tento prechod. A na finish tohto tasku ho budeme tento prechod finishovať. Čiže ten finish toho tasku finishuje rezervovanie témy. Áno? V tom momente ten človek tam bude mať len potvrdiť a zamietnúť. Nič viac. Keď spustí potvrdiť, tak sa dostane sem a v skutočnosti a tu máme toho študenta, tak my budeme musieť istým spôsobom tuto zase dorobiť potvrdenie, aby vlastne on si nevedel podať tú prácu. Čiže my vlastne budeme musieť tuto urobiť potvrdenie, ktoré zase budeme synchronizovať odtiaľ. Hej? Čiže my budeme mať vlastne paralelne bežiace dva procesy, ktoré sa budú synchronizovať. Niektoré veci sa vykonajú v jednom a posunie to ten druhý, a niektoré veci sa vykonajú v tom druhom a posunie to ten prvý. V tejto chvíli samozrejme tento prechod bude zobraný, posunutý, spustený tým zamietnutím alebo schválením témy. Čiže v tomto prípade, ak schválim tému, ja si ho rovnako môžem nazvať, že schválenie témy, áno, schválenie témy potom môžem podávať prácu, ale samozrejme musím si ten istý konštrukt urobiť synchronizačný, že tú tému si, že tam bude možné aj zamietnúť tému, to znamená, že tá téma sa zamietne a znovu sa dostanem do stavu, že si musím vybrať tému, lebo téma sa mi zamietla. A tento zase bude podobne synchronizovaný týmto prechodom, že zamietnúť. Hej? A ja si ho vlastne nazvem, že téma zamietnutá. Alebo zamietnutie témy. Naschvál som si to nazval trošku ináč, lebo zamietnutie témy znamená, že ja nie som aktívny. Nie je to, že ja to vykonávam, ale niekto... On zamietol a to mi to tu zamietlo. Čiže takto, keď si to spravím, tak tým pádom teraz len potrebujem ešte si to poposúvam. Čiže tým pádom ja vlastne teraz len potrebujem ako keby čiže hneď, ak to urobím, sa tomu venujem, áno. Čiže teraz ja vlastne len potrebujem urobiť to, aby... Dobre, vyberte mi, že povedali, že tamto potrebujem obmedziť na to značkovanie. Že len voľné témy si viem vyberať, áno. Potom ďalšiu vec, ktorú musím urobiť, že podať prácu môžem... iba keď mám token tu a tam mi token dostane to zamietnutie alebo schválenie, iba vtedy viem podať prácu. Zároveň tuto do výber práce do komisie musím ukázať len tie témy, ktoré budú v stave práca podaná. Hej, tam bude to aktívne miesto. A samozrejme, že keďže hneď ako bola práca podaná, môžem spustiť obhajoby, hej, tak keď vyberiem práce do komisie naraz a môžem vybrať len tie práce, ktoré už sú podané, tak vyberám len spomedzi tých prác, ktoré sú podané. A keďže vidím, že tu vlastne hneď po podaní práce je obhajoba, a nič tam nepribudlo,
tak nemusím nič istým spôsobom synchronizovať, lebo tým pádom, že len podané práce viem obhajovať, hej, a tú obhajobu nebudem vykonávať priamo tu, ale len cez komisiu, tak mám zaručené, že len tie práce budem vedieť obhajovať, ktoré sú v tom zozname. Hej. Čiže okrem tých filtrov, že sa musím pozrieť, vždy si vyhľadať, že kde práve som, v ktorom značkovaní, že obmedziť v tých filtroch len na tie inštancie práce, ktoré sú v jednotlivých značkovaniach. A okrem toho, že budem musieť krížom synchronizovať, že potvrdenie mi potvrdí tam, zamietnutie mi zamietne tam, že sa synchronizujú tie prechody, okrem toho budem musieť ešte do obhajoby diplomovej práce tuto, lebo tým, že som si to skopíroval, tým, že som si toto vytvoril, ja som si zobral ten proces študenta, som si ho skopíroval, povymazal som si, ale som zmenil v zdrojáku enumeration map na multiple choice map, tak mi to celé vlastne funguje. Jediné, čo si potrebujem urobiť, že v tej obhajobe, potrebujem mať teraz nie nareferencovanú len tú jednu prácu, ale potrebujem aj v tej obhajobe mať tú multiple choice, v ktorej si vyberiem práce, tak v nej som si vybral nejaké práce. A teraz si budem musieť urobiť novú enumeráciu, kde tie multiple choice, buď si urobím enumeráciu, alebo nejaký zoznam. Čiže budem si musieť urobiť zoznam tých caseov, ktoré boli vybraté, áno, a buď si ich tam naháčem cez task list ref jeden za druhým. Čiže teraz, lebo teraz si všimnite, teraz keď si zoberiem toto, tak tu mám len jeden task. Mám tam task ref, ale v ňom mám len jeden task. A teraz si do neho budem musieť dodať. A teraz je v ňom ten task, ktorý bol v tej enumerácii. A teraz tu bude to, čo je v tej multiple choice. Čiže dokonca možno mi to bude fungovať bez toho, že by som čokoľvek zmenil, lebo keď si všimnete, tak tuto task ref 0, tento task ref 0, tuto, bol, tu som dal teraz vybrané práce, tú enumeráciu, a niekde tu dole, áno, tu bolo, že podanie, áno, a tu som nareferencoval podanie. Teraz tam nareferencujem, čiže budem tam musieť nareferencovať nie podanie, áno, ale budem tam musieť nareferencovať obhajobu. Čiže, ako by som to povedal, že toto je študent a v tomto podaní som si referencoval prechod s týmto IDčkom, podanie diplomovej práce, čiže prechod s IDčkom 5. A teraz si tam budem musieť referencovať prechody s IDčkom 10. Čiže vlastne tu je tu bola tá 5. Niekde tu som si referencoval task ref 0 a task ref 0 tu bola 5. No? Čiže tuto budem si musieť dať len desinu v komisii. Čiže ako náhle si sem dám desinu, áno, tak som sem dostal tasky desinu, ale keďže tu, chápete, že tu som si vyhľadal hej, čiže tu si budem ako keby referencovať, hej, tu si spravím, musím si zmeniť aj tie názvy, aby nás to nepletlo, ale tu si vlastne referencujem obhajobu, hej, čiže tu som si referencoval pôvodne podanie práce a bude náhradím to, že si budem referencovať obhajobu, čiže tuto si nazvem, že ja neviem, že obhajoba, no,
To len zmením názor, aby nás to neplietlo. Hej? A si všimnite, že čo som tu dal, že zvolená téma, to nie je zvolená téma, to sú že zvolené témy teraz, hej, lebo som si ich vybral viac. A tu som si vlastne robil, že vybral som si ako keby tú jednu zvolenú tému, hej, ale teraz, lebo enumerácia mala len jednu multiple choice, bude mať viac, čiže mi vznikne celý zoznam. Nevznikne mi jednoprvkový zoznam, ale vznikne mi viacprvkový zoznam. Čiže ja vlastne v zvolených témach budem mať teraz všetky, budem tam mať všetky dvojice, budem tam mať vytvorenú mapu, hej? Budem tam mať vytvorenú mapu, kde mám vlastne ako keby, naháďem si tam tie jednotlivé IDčka, hej? A teraz vlastne nareferencujem si z tých vybraných inštancií prechod 10 a nie 5. A tým pádom by sa mi tam mali objaviť v tom tranzične, tuto v tom taskref 0 by sa mi mal zobraziť celý list taskov, ktoré boli vybraté tu. Tu boli vybraté vlastne tásky, pardon, tu boli vybraté práce, ktoré chcem v tej komisii obhajovať a tu sa mi oni vlastne zobrazia a zobrazia sa mi na... Tu sa mi zobrazia ich transičný s IDčkom 11. A to sú tieto. Hej. A keď si všimneme, tak v každom z nich je toto tu. Tam nareferencovaný nejaký študent, ktorý tú prácu má. Čiže tam bude ako keby, že budem referencovať nejaký task, ktorý referencuje task študenta. Čiže budeme mať takú dvojitú referenciu, uvidíme, jak to zafunguje. Že si natiahnem toho študenta a potom si natiahnem celý ten task. A zoznam tých taskov si pod seba natiahnem do tej obhajoby. Áno? Čiže keďže nám v podstate čas sa blíži ku koncu, tie tri bodky si tam podopĺňame a na ďalšej prednáške si to skúsime celé pospúšťať. Áno? Čiže na tej ďalšej prednáške si tam podopĺňame tú konkrétnu syntax na tie markingy. Pravdu povedať, nikto z nás to dlho nerobil cez tie markingy, čiže sami si to musíme vyskúšať, či nám to funguje. Hej. Vieme, čo chceme robiť a musíme si len nejakým spôsobom overiť syntax. Hej. Čo je, ako keby častokrát sa nám stáva. Hej. Ale v podstate by to malo fungovať. Čiže my sme vlastne naozaj skopírovali. A si všimnite, že vôbec nám nevadí, že tam si vyberáme len, že tam má enumeration len jednu vec, lebo tým, že vlastne si vytvárame, že taskref je vždy list taskov, tak sa nám to strašne ľahko robí. Lebo my sme teraz povedali, že no dobre, tak nahradím si enumeration map multiple choice mapou a tuto v tej konštrukcii som potom povedal, že no tak a zober si hodnotu, hej, a vytvor mi zoznam taskov číslo 5 zo všetkých caseov, ktoré sú vybraté. A teraz hovorím, a zober mi task 10, a dobre, akože... Tam bude možno treba niečo doplniť, lebo teraz tam máme, že IDčko sa rovná a teraz tá téma už je vlastne mapa, čiže tam bude pole a tým pádom by nám to nešlo, čiže budeme chcieť akože trochu upraviť tú query, aby to bolo, že nie, IDčko sa rovná hodnota, ale budeme hľadať, že IDčko je v zozname. Je v zozname, áno. Zoznam a potom áno, z toho musíme, miesto toho, že to je jedna hodnota, dáme to do poľa, to musíme transferovať na pole tých hodnot, ale to bude malé úpravy. Čiže v podstate tu sme hľadali jeden find case, či toto je, že tu sme hľadali find case, čiže už tu, že som si to nazval zvolené témy, je zrejme, že očakávam ich viac,
A tu je find case, čiže našiel mi len jeden case. A našiel mi taký case, že IDčko sa rovná tomu zvolenému textovému IDčku, keďže ich budem mať viac, tak musím povedať, že find cases taký, že IDčko je v tom zozname a ešte tam možno budem musieť dať, že bodka unique, aby mi ho našlo vždy len raz, teoreticky, neviem. Hej. Hej. Ale v princípe budem tu mať find cases, taký, že nie je ek. A možno tam je aj nejaký operátor, že belong alebo niečo podobné, že contain. Myslím, že sa to možno volá in, ale nie si myslím. Lebo si všimnite, že tu máme, tu vlastne mu hovoríme ten example, mu hovorím, že taký, že IDčko sa rovná tomuto stringu. A teraz my budeme musieť povedať, že taký, že IDčko patrí a nie jednému stringu, ale tá value je teraz list stringov. Hej? Čiže tuto bude tema.value a nie sString, ale sList of stringov. No, tam to budeme musieť nejak. Budeme sa s tým takto, že sami ešte nevieme presne, ako bude napísaná tá query. Query DS, ľudia vymysleli tie svoje query, hej, a my v podstate hovoríme, že pravdepodobne to vymysleli komplikovane a zle, lebo to nevieme, hej. Čiže musíte mať v sebe tú istú aroganciu a povedať si, že keď niečo mi nejde a neviem to urobiť, ale viem, ako by som to mal, tak je to zle napísané. Lebo my v podstate vieme, čo chceme. My vlastne hovoríme, že do sem zvolené témy mi nájdi všetky také prípady, že boli zvolené v tej multiple choice. Hej? Čiže tu sme vlastne povedali, že hoď do tej multiple choice všetky také, ktoré sú z tohto procesu a zároveň majú označené značkovanie nejaké. Hej? Že my vieme, čo chceme, len nevieme syntax. A buď syntax bude napísaná nejak intuitívne a trafíme sa, vtedy je to dobre napísaná syntax. A keď sa netrafíme a nie je tam, tak nejakí idioti to spravili tak, že to nevieme. Hej? Ale my sme múdri, lebo my vieme, čo chceme. Čiže to, že tá syntax nejak nefunguje, to není naša chyba. My sme aj tí, čo to napísali. To je pravda. To je pravda. Vôbec to nevadí. Ale rozumieme? Čiže vyzerá to trošku možno chaoticky a skáčeme, ale podľa mňa tak chaoticky to človek aj vytvára, keď to naozaj vytvára v realite. Hej? Čiže v realite to samozrejme nie je tak, že najprv si to pripravím a potom prídem a za hodinu a pol urobím niečo, čo reálne som 6 hodín nad tým si lámal hlavu. Hej? A potom tí ľudia pozerajú, že ako to tak rýchlo môže, ja to nechápeme. Hej? Čiže my hovoríme, že to vôbec nie je ani hanba, ani problém. Dokonca aj my sami, čo sme to navrhli, napísali a tak ďalej, nevieme v tejto chvíli presne, že čo tam máme dať, aby to fungovalo. Hej? Čiže to je úplne normálne. Hej, len zhruba vieme, že čo potrebujeme. Hej. Takže, a samozrejme, zrazu možno zistíme, že niektoré veci sa nedajú urobiť, lebo sme ich neimplementovali. Hej. Ako trebárste dynamické, nazvime to, že dynamické zoznamy userov, ktorí môžu vykonávať nejaké prechody. Hej. Takže myslím, že toľko na dnes. Želám vám pekný zvyšok týždňa. Hej, tí, čo ešte nemali prezentácie, ešte robte. Ešte 4 týmy. Hej, tí, čo mali, tak možno nás ani nepočúvajú už dávno. Hej. Ale keď nás počúvajú, tak keď chcú, tak nás počúvajú. Takže na budúci týždeň skúsime dorobiť tieto query a už viac nič nebudeme robiť. Len skúsime tento príklad, ako keby, že v podstate dotiahnuť len tie jednotlivé query. Lebo v podstate na tých query nám to stojí. Na tých query nám to stojí, že potrebujeme tie query spraviť dobre a nájsť si tie zoznamy tých inštancií. Lebo toto, ako náhle si ich nájdeme, tak toto už by malo fungovať. Lebo proste mu poviem, že zober mi tie casey, hej. Tam tiež je find task, hej, to budeme musieť prerobiť, aby to hľadalo viac, ale áno. Lebo by sme našli jeden case a k nemu jeden task, my teraz chceme nájsť viac caseov a ku každému ano. Ďalší task. Ale v podstate to budú tiež iba nejaké malé úpravy.
Áno, lebo vieš, my sme tu zobrali ten jeden case. Aha, hej, a teraz budeme musieť, lebo tak, tuto sme teraz budeme mali find case, a čiže tá téma bodka value bola len jedna, hej, a teraz to bude zoznam. Hej, čiže nemôžem ísť len cez tú jednu, ale musím ísť cez celý zoznam. A to je všetko, čomu sa budeme venovať na budúce. A budeme sa to snažiť nejakým spôsobom nájsť, povedzme, najelegantnejší. Lebo my sme to mohli robiť ináč. My sme nemuseli ísť cez tie značkovania, mohli sme si vytvoriť pomocné premenné, hej, a pomocou tých pomocných premenných to sledovať. Ale otázka je potom, že a na čo tam máme tie značky, keď ich nevyužívame? Keď hovoríme, že vlastne tie značky sú control flow a oni slúžia na to, aby teoreticky, aby som sa nemal pozerať na žiadne dátové premenné, mal by som to vždy mať tých stavových premenných, hej, a mal by som sa len pozerať, že keď som v tom značkovaní môžeš alebo nemôžeš, samozrejme častokrát to ľudia obicyklujú, lebo vrátane nás, hej, lebo si nepamätajú tú syntax, že ako zistiť elegantne a jednoducho, či je nejaké značkovanie alebo nie je nejaké značkovanie. Možno to aj nás privedie na to, že zistíme, že sa to sa to nedá veľmi pekne elegantne, tak nás to prinúti k tomu, aby sme vedeli tam dať, že do tej query, že end marking je proste, že mi vytiahne marking case, case.marking a bude to nejak proste case.marking.place bude niečo. Hej. Aby to nebola len nejaká mapa, ale aby som sa k tomu vedel cez tie bodky podostávať. Cez bodkovú notáciu. Dobre, takže teraz sa už definitívne lúčim. Dovidenia.